Bikoto nás učí, že pokoj a harmónia v duši sú základom pre náš život. No v dnešnom svete, plnom stresu a rýchlosti, sa môžeme stretnúť s ľuďmi, ktorých prítomnosť nás emocionálne vyčerpáva. Títo ľudia, často označovaní ako toxickí, prichádzajú do našich životov s úmyslom čerpať z našej energie, no nie prispievať k rovnováhe. Ak ich nevieme rozpoznať, môžu narušiť nielen náš pokoj, ale aj našu vieru v dobro. Podľa Bikoto majú títo ľudia často schopnosť manipulovať svojimi slovami a činmi. Ich úmysly bývajú zahalené do sladkých slov, ktoré skrývajú skrytú túžbu po vlastnom prospechu. Manipulatívne správanie vytvára chaos, prenáša vinu na druhých a zanecháva nás zmetených a emocionálne oslabených. Bikoto pripomína, že vidieť pravdu za slovami je prejavom múdrosti, ktorú môžeme pestovať každodenne. Tí, ktorí narúšajú harmóniu, často skrývajú svoje úmysly za maskou priateľskosti. Ich láskavosť je však podmienená túžbou niečo získať. Bikoto nás učí, že skutočná dobrota a priateľstvo nie sú nástrojmi na dosiahnutie osobných cieľov, ale prejavom spojenia a jednoty. Ak cítime, že niekto využíva naše city alebo dôveru, máme právo zastaviť sa a ochrániť svoje hranice. Túžba po kontrole je ďalšou črtou tých, ktorí prinášajú do života druhých nesúlad. Bikoto pripomína, že harmónia nemôže existovať tam, kde je narúšaná sloboda druhých. Títo ľudia očakávajú, že sa svet bude točiť okolo nich a neváhajú použiť manipuláciu, aby to dosiahli. No ich vzorce správania nám ukazujú potrebu stanoviť jasné hranice. Nielen kvôli sebe, ale aj kvôli zachovaniu rovnováhy vo svete. Najväčšou výzvou pri týchto ľuďoch je, že často zneužívajú dobrotu iných. Hrajú na city, vyvolávajú lútosť, ale ich správanie sa nemení. Bikoto nás učí, že súcit nie je o nekonečnom dávaní, ale o múdrom zvažovaní, kam smerujeme svoju energiu. Ak naša pomoc neprináša harmóniu, ale podporuje nezdravé vzorce, je čas obrátiť svoju pozornosť inde. Bikoto pripomína, že ochrana nášho pokoja nie je sebeckosťou, ale múdrosťou. Ak sa ocitneme v prítomnosti tých, ktorí nás oslabujú, máme právo povedať dosť. Rovnováha v našej duši je darom, ktorý musíme chrániť pred tými, ktorí žijú na úkor utrpenia iných. Vedený filozofiou Bikoto sa môžeme naučiť rozoznať vzorce správania, ktoré narúšajú harmóniu a postaviť sa za svoj pokoj s odvahou a láskou. Stanovenie hraníc nie je odmietaním dobra, ale jeho ochranou. Preto kráčajme cestou pokoja a láskavosti, no vždy s múdrosťou, ktorá nás ochráni pred tými, ktorí by naše svetlo mohli vyčerpať.